Ahojte, vítame vás v tomto krásnom bogovskom týždni. Nie, vôbec som sa nepomýlila, gramaticky je to správne, pretože tento týždeň máme tu akciu, na ktorú sme sa už všetci naozaj že veľmi, veľmi tešili a to je obľúbená akcia doTERRA, kde jeden kúpite a druhý máte zadarmo. Áno, nesrandujem, je to tak. A vítam v tomto vašom obľúbenom podcaste, v ktorom sa stretávame každý mesiac, vždy na začiatku, kde si predstavujeme novinky, alebo potom aj výnimočne pri takýchto bogovských akciách. Zuzi, ahoj, vítame ťa. Ahojte všetci, teším sa, že zase je tu Bogo, pretože dostaneme veci a darčeky zadarmo a to mám rada. A tie kombinácie sú naozaj pekne vyskladané. Naposledy sme mali Bogo, myslím, na konci októbra a to bolo famózne vyskladané. To akože sme takmer všetci odpadli, pretože doTERRA to vždy prispôsobuje ako keby na tú sezónu a nie, priatelia, nie je to náhoda. Takže poďme sa hneď do toho pustiť, aby ste aj vy vedeli, ak ste napríklad doTERRA noví a iba minulý mesiac ste sa preklikli alebo cez niekoho ste sa dozvedeli, že aha, doTERRA to čo je, tak aby ste vedeli, ako tieto produkty aj využiť a použiť. A ja som naozaj veľmi rada, že Zuzka je úplne namakaný expert na túto, nielen na túto oblasť, takže môžete byť radi, že ste sa k tomuto dostali a že máte nás v uškách. Zuzi, poďme. Čo to tam teda... Poď, Mirka. Čo to tam teda máme tento mesiac? A celá tá ponuka veľmi v rýchlosti. Budem často používať rovnaké slová, pretože celá tá ponuka je zameraná na očistenie našich filtračných orgánov, na podporu zdravia, to, čo je teraz stále aktuálne, dýchacích ciest hlavne. Je tam trávenie, je tam veľmi, veľmi prítomný moment krásy, pretože vieme, že zdravie a krása idú v ruke. Prvou dvojičkou, ktorú vám chcem v krátkosti predstaviť, je kombinácia. Kúp si Spermid a dostaneš za to nádhernú limetku. Čo je Spermid? Pre tých, ktorí nevedia. Spermid je vlastne meta klasnatá, je to sladký typ mety, takže tí z vás, ktorí im je peppermint náš úžasný, veľmi silný, tak toto sú také sladké, ľúbivé, také dieťatko mety to je, lebo je také sladučké. Áno, je to presne tá vôňa a presne tá chuť, ktorú poznáte určite zo žuvačiek Spermid. Takže toto tam je prítomné. A na čo ju môžete použiť? Môžete ju použiť na problémoch s dýchaním, ideálna pre detičky, natieranie v riedení, ideálna do difúzera v akejkoľvek kombinácii, vždy vám spraví ten uplifting, taký ten efekt nabudenia, energie, dýchania dobrého, čiže dýcham čistý vzduch, taký krásne voňavý, takisto tak ako pri jej mame, metovom esenciálnom oleji je prítomné podpora trávenia, dobrého trávenia, dezinfekcia tráviacich ciest. Kľudne si ju môžete kvapnúť teraz ešte stále do čajíka, do ktorého ponoríte prst. Ochladzuje, to znamená, je výborná pri teplotách. A keď si tento skvelý a nádherne voňajúci olej, z ktorého si viete vyskladať a namiešať krásne kombinácie s ostatnými doTERRA olejmi, tak k nemu dostanete nádhernú slnečnú limetu, takže doTERRA nám chce darovať slnko, ktoré všetci teraz už veľmi potrebujeme a teplo. A tá limeta je fakt kráska medzi citrusmi, pretože okrem jej nádhernej, takisto skúste skombinovať, keď to dostanete ako darček Spermid s limetou, tak to je esenciálne leto. Čiže limetka vám poslúži ako všetky citrusy na dezinfekciu tiež vašich tráviacich ciest, uľahčuje, pozbudzuje trávenie, budeme to hovoriť aj pri grapefrute napríklad. Na druhej strane je pri nej veľmi dobrým pomocníkom, tak ako podobné citrusy, pri problémoch metabolizmu napríklad pečene, čiže očisťuje metabolizmus pečene, uľahčuje metabolizmus, takže tí z vás, ktorí absolvujú preventívku, určite si nasadte mesiac predtým pitie limetového esenciálneho oleja, celkovo pozbudzuje metabolizmus, čiže aj s tým metapower, ktoré bude, je to taká úplne že doplnok pitný na náš detox, reguluje takisto ako iné citrusy chuť do jedla, čo je teda to prejedanie, takéto nekontrolované s prepáčením zžratie. A nakoniec je až vedecky dokázané, alebo vedci dokázali, že pitie pravidelné limetkového esenciálneho oleja dokonca znižuje
náš krvný tlak. Chceš doplniť, Mirka, niečo? Áno, lebo ja som, inakšie, nemôžem vám to ani ukázať, pretože aj limetka, aj spermín mi práve došli, takže sa veľmi teším, že to prišlo v tomto momente. Včera som pozerala fantastický dokument zo Stanley Tucci, ktorý je, že objavujeme chute Talianska a naša limetka je zo Sicílie. A oni tam presne vysvetľovali, že prečo je dôležité nie mať hocičo od hocikiaľ, ale prečo je naozaj dôležité mať a nie len tie plody, ale aj esenciálne oleje z tých jednotlivých častí, pretože tam absorbuje schopnosť tej pôdy a vlastne všetko to má to chemické zloženie také, aké má mať na to, aby ten účinok bol taký, aký mal. A k tomuto som si ešte pripravila takúto zvláštnosť, som si zaobstarala takúto veľkú rolonku, pozrite sa, ktorú môžete použiť inakšie aj ako potom podpazušník. A Zuzka, keď hovorila o detoxe pečenia a podpory pečenie, čiže vy si môžete normálne do nejakého základného oleja, nemusíte vnútorne, môžete aj zvonka, čiže priamo budete natierať zriedené na oblasť tam, kde potrebujete podporiť. Hej, čiže základný olej, ja tu mám ricinový olej, mám tu kokosový olej a do toho 1, 2, 3, 4, 5, 6 kvapiek limetky alebo spermintu. Nájdete si k dispozícii recepty. Poďme ďalej. Čo tam ďalej máme? Poďme ďalej. Ďalšia dvojička je úžasný multifunkčný čajovník, ktorý vám pomôže nielen s tým, aby ste si strážili svoju sociálnu zónu, svoje také hranice, čiže to je taký olej, taký strážca, tak je veľmi aktuálny v danom období, že je multifunkčným švajčiarským nožikom proti vírusom, plesniam, baktériám. To znamená, že je perfektné ho zaradiť profilakticky, niekomu vonia, niekomu nevonia, je výborný do kapsule ako prevencia, ale už aj v prípade teda nástupu nejakého takéhoto neduhu používať normálne do kapsuly vnútorne ako antibiotikum. Ďalej ho výborne využite samozrejme na pokožku. Je veľmi silne protiplesňový, čiže plesne nechtov, gynekologické potiaže tohto charakteru. Tam všade patrí čajovník a je výborný na takú mastnú pokožku, na výrážky, ktoré hnisajú. Naozaj ten dezinfekčný účinok je veľmi silný. A v neposlednom rade je čajovník, aj keď sa chcete cítiť svieži celý deň. Niekam cestujete, chcete, aby vaše napríklad intimné partie, aby ste mali pohodlie a čistotu, pocit. A toto je to, čo ten čajovník robí. On symbolizuje takú čistotu a to robí aj vnútorne, zase tá téma toho detoxu, tej očisty toho tela. On je veľmi silný čistič. Čiže keď si ho zaradíte jemne aj v rámci detoxu alebo prípravu na preventívnu prehliadku alebo ste smutní po preventívnej prehliadke, tak čajovník je úžasný na detox, či obličky, či zase pečeň, či plúca, parazity. To sme zabudli povedať, aj limeta je protiparazitná, aj grapefruit, ale čajovník je jeden z najsilnejších esenciálnych olejov, keď je v tejto kvalite, ktorý máme, ktorý funguje vlastne proti parazitom vonkajším, ale aj vnútorným. To znamená dieťaťu kvapka, keď máte v škole, kvapka na šišku, vonia, nevonia, parazitom to nevonia, ani našim vnútorným parazitom. No a k nemu jeho veselá... Ja musím, prepáč, ale toto je taká vsúka vtipná. Ma to napadlo, že naozaj, že pre deti kvapka na šišku a pre vás na šušku. Lebo to je základ. Áno, výborne, výborne. No a nemu je pridelená, keď si teda kúpite titri, tak dostanete zadarmo ďalšie slnko vo fľaši a to je tangerinka. Nádherná, ľubivá vôňa, ktorá je taká medzi citrusom, grapefruitom a mandarinkou. Je to taký ten iný, taká tá tvrdšia mandarinka. No ale ona je veľká čarodejka. Pretože keď vám teraz poviem, že ju môžete zaradiť skvelo do svojho obnoveného dietného režimu, keď naozaj chcete zredukovať svoju váhu, zase je tam to prejedanie, zase je tam tá žravka. Čiže keď máte chuť na sladké, alebo držíte prerušovaný pôst a príde na vás hlad. Mám priateľa, ktorý s ňou schudol 20 kg. A bol to extrémny žrať sladkostí a vždycky, keď vlastne prišla mu chuť na sladké, tak si dal tangerinku a dával si vždy aj pred jedlom.
Čiže zase je tu téma metabolizmu, urýchlenia metabolizmu, očistenie metabolizmu. Tí, ktorí máte tuky v krvi, tak jedna grapefruit, jedna tanžerinka, to musíte zaradiť do svojho pitného režimu. Tangerinka je úžasná aj na podporu obehu, čiže cirkulácie, čistí cievy. Obeh lymfatického systému. A tu je vlastne s tým metabolizmom to prepojené všetko. To znamená, že musíte tangerinku mať, aby ste si spravili nejaký dobrý detox, aby vám to voňalo, na nádherne vonia. Môžete si ju pridať do svojho telového lotiona, keď si robíte proticelulitidné masáže, až taký ste k sebe dobrý. Takže obeh, cirkulácie, vyživenie tkaní, vy keď podporíte obeh, tak všetky orgány, všetko je vlastne vyživené, sa obnovuje ľahšie, hej? Čiže proces delenia buniek je pozbudený. Čiže som asi povedala všetko a ešte som aj zistila, že mala som človeka, ktorému nesmierne pomohla tangerinka, takýto prvoplánovo nenápadný olej, preto som si dala tento sveter dneska, s nespavosťou. Čiže vyskúšajte aj vy nespavci ju do nočného programu difuzovania dať s cédrom, levandulou, s čímkoľvek, alebo len samotnú. Super, Zuzi, ďakujem za túto pripomienku, lebo tangerinka sa uvádza aj v múdrych knihách o aromaterapii, ktoré môžete pridať aj do rôznych zmesí, napríklad k cedrovému drevu alebo levanduli na podporu detského spánku. Čiže difuzér a láskavý prístup k deťom. Toto som si teraz spomenula, že som presne dávala malému tangerinku. A spermín milujú moje deti tiež na spanie a to si niekto môže povedať, že čo, že spermín na spanie a áno, moje deti áno, čiže treba to vyskúšať. A teraz už len táto kombinácia celá, ktorú máte, tak viete, že je to že slnko vo fľaši a my ho naozaj, že teraz veľmi, veľmi veľa potrebujeme. Takže poďme sa posunúť ďalej. Máme tam ďalšiu dvojicu. A to je jasmín a intum. Wow. Je tu mám. A teda ako jasmín symbolizuje nádej, šťastie, lásku a dámy pre vás, ale aj pre pánov, ktorí si chcete dopriať niečo luxusné, niečo maznavé, niečo, čo sa porozpráva so všetkými vrstvami vašej duše. Jasmín symbolizoval tú krásnu triádu šťastie, nádej, láska. Ja ho používam hlavne ako súčasť denného rituálu ráno, a aj večer, ak nezabudnem, alebo nepoužijem niečo iné, ale ráno ho vždy použijem, pretože pozbudzuje veľmi silne na mentálnej úrovni vo vás dôveru v samého seba. A zároveň vás tak zastabilizuje, dávam priority a cítite sa s ním veľmi luxusne a veľmi harmonicky. Čiže je to súčasť mojich denných rituálov. Okrem toho, vieme, že je to kvetový esenciálny olej, čiže je úžasný aj na našu pokožku, čiže nie len na krásu, ale aj na hojenie, zase pozbudenie cirkulácie, ďalšia vec zase problémy s pečeňou a tým, že je to celkový veľmi silný harmonizér a veľmi silný vyrovnávač, tak vlastne stabilizuje všetky tie naše systémy, čiže dáva ich do nejakého súladu, čiže pravidelné používanie jasmínu, okrem toho, že budú k vám čúchať, čím to voniate, lebo to sa mi deje, čo to máš za parfém. A tak vlastne vy pozbudíte takú celú rovnováhu vášho tela. To je fakt, že luxusná vec a netreba na to zabúdať, treba si ženy dopriať, pretože to je pre vás najvzácnejší. Vy samé. A k tomuto fantastickému, luxusnému, esenciálnemu oleju, po ktorom môžete v tej rolónke stiahnuť. Tá rolónka je veľmi praktická, lebo máte to v kabelke, máte to vo vrecku. Áno, hoci kedy sa natrite, hoci kedy a hoci kde. Aj na pošte, aj v mesiarni, všade. A k nemu nám dali takú vec, že potrebujeme sa tak, mnohí už pociťujú takú tú únavu z tej zimy. Áno, je veľmi dlhá, ja strihám meter ako vojak na vojne, kedy bude jar. Čiže k tomu nám dali zmes na nakopnutie, na sústredenie a na zafokusovanie. Táto zmes funguje úžasne. Keď potrebujete duševne pracovať, byť výkonný, sústrediť sa na určitý problém alebo niečo, čo chcete vyriešiť. Čiže toto je výborné na mentálnu činnosť alebo vtedy, keď
sa toľko vecí okolo vás deje, nie dobrých, že ste z toho úplne rozhodení, hej, a potrebujete sa tak dostať do svojho stredu a byť sám sebou a nebyť roztekaný. Čiže tá zmes Intune vám privedie do absolútnej takej polohy chladnokrvného mentálneho vojaka, ktorý má svoje emócie a to svoj rozum, hlavne naštartuje to aj rozum, čiže dobre na mozgovú činnosť v svojich rukách. Čiže túto vzácnú zmes dostanete ako darček k luxusnému pánovi kráľovi Jasmínu. Mirka, na čo ma doplníš? Zuzka, krásne si to povedala. Ja som pozerala minulé také reelsko od Emily Wright, ktorá je spoluzakladateľkou dotery a ukazovala tam svoje ranné rituály, že ktorý olej kde má poukladaný, na ktorej poličke, čo ktorý použije. A ešte taký dobrý tam mala vsúku, že áno, naozaj to používam takto a každý deň. Čiže ide o to, že aj keď si teraz ešte neviete predstaviť tie vaše rituály, že na čo by mi toto bolo, však Jasmín, ja som to minule voňala, až tak mi to nevonia. A ten Intune, no to nepotrebujem, však ja som fokusovaná dosť. Toto sú veci, keď sa naučíme ich inkorporovať do nášho života, poobkladáme sa nimi. To sú tie dobrozvyky, ktorými si pomáhame, pretože každý jeden z týchto esenciálnych olejov je zároveň ako hormonálny vyrovnávač. Čiže to, že ste to napríklad doteraz ešte nepoužili a že mávnete rukou, a ja to vlastne nepotrebujem, môže sa to veľmi rýchlo zmeniť. Môžete vy sa veľmi rýchlo zmeniť tým, že ich vôbec začnete používať. A len takú vsúku k tomu, že keď si to porozkladáte po byte a Zuzka a ja, aj vlastne všetci, ktorí sa dlhodobo venujeme užívaniu esenciálnych olejov a ich používaniu, tak ich máme porozkladané strategicky, aby sme vedeli použiť. Čiže nie, aby sme ich mali zavreté niekde, lebo viete, keď to máte niečo niekde zavreté, tak treba to vyberať na oči. Tie oleje sú tu na to, aby nám robili dobre. A čo nám ide robiť dobre ďalej, Zuzi, poď. Ďalej nám ide robiť, že to nebudeme naťahovať, aby to nebolo veľmi dlhé, a na to použijeme grapefruit. Použijeme grapefruit, ktorý si kúpime a dostaneme k nemu úžasnú olé Mexico zmes a o grapefruite zase si zopakujeme základné veci. Je to jeden z citrusových esenciálnych olejov, ktorý má najsilnejšie čistiace účinky. To znamená, zase je tam téma obehového systému, čiže krásotinky, kovia, patrí aj vedľa limety do toho proticelulitídneho masážneho gelu alebo mlieka telového. Takisto dennodenné pitie grapefruitového esenciálneho oleja, čiže rutinné pitie, čiže zaraďujeme ho do každého pohára vody, pomôže vám, že bude čistiť vaše cievy, bude čistiť vašu pečeň a vlastne aj opravovať pečeň, bude čistiť vaše obličky, bude čistiť váš tráviaci systém, pretože ako všetky citrusy zároveň povzbudzuje trávenie a zároveň pôsobí ako regulátor chuti do jedla. Čiže je úplne žiadúci pri tých redukčných záležitostiach, ktoré teraz budeme do bikini chcieť absolvovať. A okrem toho ešte aj vyčistíte to svoje telo a skúste ho takisto keď už nechcem jesť, skúste si kvapnúť kvapku pod jazyk, aby vám teda tá chuť na niečo prešla. Tá chuť je výrazná, grapefruit, je tam tá horkosť toho grapefruitu, ktorý mnohí majú radi, nemajú radi, ale je to kvôli niečomu a presne tam je veľmi prítomné to trávenie, že nám pomôže s trávením. A k nemu vlastne dostávate milovníci Mexika, Južnej Ameriky, si tejto zmes, ktorú môžete použiť ako kuchynskú zmes, to znamená vytvárajte pokrmy plné slnka a rumu, napríklad máme tam recept na guacamole, čo nám prišlo do mailu a tam, aby ste vedeli, tam je vlastne téma toho Mexika veľmi silná, čiže z tejto zmesi, ktorá je vlastne zriedená s olejom, je cilantro, čiže ťažké kovy, očista zase, cumin, veľmi silne na pečeň a na pankreas. Potom tam máte black pepper, čiže čierne korenie a myslím, že majoránku a dúfam, že som na nič nezabudala, možno asi je tam aj liveta. Čiže táto zmes je takisto veľmi mocná. Môžete ju použiť v kuchyni, kreáciám sa medze nekladú, zabavte sa troška, ale vyskúšajte ju aj inak. Vyskúšajte ju piť, pretože zase niečo, môžete si zvoliť jednu z x variant, ktoré vám dnes ponúkame na detoxikáciu svojho krásneho tela.
Toto sa mi veľmi páči, Zuzi, ako si to... mne sa páči, že aj tieto zmesy, pokiaľ sú určené, že napríklad na varenie, a ty dáš k tomu taký hint alebo taký hack, že skúste nad tým rozmýšľať aj trošku inak. Za prvé, že áno, naučte sa s tým variť, ale ideálne do studenej kuchyne, alebo potom až na záver, lebo esenciálne oleje, aby sa nám nevarili s tými jedlami. A že už len tým, že to použijete napríklad aj do toho oleja alebo do toho dressingu, čiže opäť vyložte si to niekde v kuchyni medzi vaše koreničky, aby ste to nemali v vašej lekárničke s inými esenciálnymi olejmi, lebo potom na to nemyslíte a zabudnete. A opäť je tam tá synergická zmes, čiže treba to vnímať aj v tých ďalších intenciách toho celkového procesu, že kde všade my si vieme pomôcť počas toho celého dňa. No a takto sa preklapame v podstate podľa mňa k tomu najzaujímavejšiemu, the best for the end, či ako sa hovorí. A to je vlastne advantage. A advantage, to je také, že keď chcete o niečom za minútu povedať, čo všetko to obsahuje, tak to sa asi ani nedá, ale vlastná skúsenosť je neprenosná. Ako minulá naša kolegyňa hovorila, že veľa ľudí si myslí, že toto je iba kolagén. Že aha, no dobre, no kolagén, a mne to vlastne nie je treba, že čo ja s kolagénom krásna som, štíhla som a nemám žiadne problémy ani s kostiami, že čo s tým mám robiť. Tak pozor, pretože toto funguje, kolagén je jedna z mnohých zložiek, ktoré sú obsiahnuté v tomto mini čarovnom sáčku. Je to vlastne, je ich tu 30 sáčkov, čiže toto balenie máte na jeden celý deň. A áno, pokiaľ máte nejaký závažný problém, čo sa týka, Zuzka k tomu povie viac, ale ak máte závažný problém, tak tie výsledky sú citeľné. To znamená, že vy to už pocítite po nejakých 2, maximálne 3 týždňoch pravidelného užívania a používania. Ak nemáte problém, tak odporúčam si spraviť fotku alebo selfie, lebo tam uvidíte rozdiel v tvári. Toto je celkom taká pekná hra, ktorú ja som sa rozhodla hrať aj s mojimi zákazničkami a klientkami, pretože my častokrát nevidíme tie mikrorozdiely, ale oni tam sú. Rozdiel je v tom, že sú to funkčné kolagény, rôznodruhové, čiže nie je to len niečo niekde, ako nájdete na internete, že ale ja som to našla niekde lacnejšie. Prosím vás, poriadne sa povenujte, že si prečítate aj zloženie, ktoré tu je. No a k tomuto dostanete ako bonus MetaPower Assist. A tam je základná zložka výťažok z moruše. Myslím, že je tá moruša biela, aby som sa nepomýlila. A to je ako základ, je k tomu veľmi veľa výskumov, keď si zadáte aj do Google alebo kdekoľvek ďalej, na optimalizáciu a fungovanie, nastavenie metabolických procesov. Čiže opäť na kontrolu napríklad produkcie cukru, čiže aby vám neskákal príliš inzulín. Ľudia, ktorí majú rôzne formy a majú aj tie perá na meranie hladiny cukru v krvi, tak títo vidia instantne, že tam si to naozaj vedia odmerať. Tie skúsenosti a referencie sú obrovské. Pokiaľ tieto problémy nemáte, tak zase vidíte to napríklad v redukcie váhy, pretože opäť sa inak vstrebáva cukor v krvi. A toto dostanete ako darček k tomuto. Takže ak ste aj doteraz váhali, že toto vlastne nepotrebujem, tak skúste si to dopriať v rámci sebalásky teraz k sebe, aby ste nekupovali bordel, aby ste nekupovali veci, v ktorých neviete, čo je, ale hlavne, že to bolo lacné, no nevadí, pretože keď neviete, čo kupujete, tak sa vám to ukladá kade-tade v tele. Zuzi, doplň ma. Doplním, a to bude už posledná, potom sa rozlúčime, aby ste boli naštartovaní na Bogo a neváhali, pretože keď sa niečo vypredá, tak to nebudete proste mať. Je to o rýchlosti, rýchle prsty. A k tejto poslednej dvojice doplním iba moju úžasnú skúsenosť, že nemám zákazníčku, ktorá keď začala, vydržala 3 mesiace kolagén, ktorá by nepokračovala. Čiže 2 ľudí som postavila na nohy, čo sa týka bedier. A okrem toho, že tie ženy si nevedeli vynachváliť, že ako sa im zlepšili vlasy, nechty a ako oni vidia, že akú majú žiarivú pokožku. A ďalšia vec, čo sa týka, ešte doplním, k asistu. Asist sa je pol hodinu pred hlavným jedlom dňa. A okrem toho cukru, čo Mirka výborne že spomenula, tak ja spomeniem ešte, že je to vlastne požierač tukov. Ale aj pre tých, ktorí majú vysoké hladiny tuku v krvi, tak toto je úplne ideálne si urobiť
kúru, po prípade doplniť ešte Metapower soft jelly a pitný režim s olejom Metapower. Tu sa dejú zázraky, takisto treba len vydržať, nič sa nepokašľalo za týždeň, čiže nič netrvá týždeň, aby sa to opravilo. Doprajte si to, choďte do toho, doprajte si zdravie. Ďakujem veľmi pekne. Ja som toto minule tiež nazvala také, že toto je že terapeutická preventívna medicína, pretože užívaním kvalitných produktov a naozaj toho, že čo viete, čo v tom je, že tam nemáte žiadnu syntetiku, žiaden bordel, áno, dovolím si to presne takto tvrdiť, tak pomáhate svojmu telu na to, aby tie reparačné procesy nápravné mohli naozaj že rýchlo prebiehať a aby nedochádzalo až k takým extrémnym výkyvom, že potom, keď je vám zle, tak je vám zle iba trošku a nie, že prudko. A nemusíte sa ako keby potom zase stadiaľ škrabať tými schodíkmi vyššie a vyššie, ale ste iba o jeden schodík nižšie a viete si nádherne pomôcť v rámci čohokoľvek, na čokoľvek si spomeniete. No, ale keďže vlastná skúsenosť je neprenosná, takže všetkým odporúčame, nech sa páči, kliknite, nakúpte a keď si to kúpite celé ako balík, aby sme nezabudli, tak ešte dokonca dostanete k tomu ďalší darček a to je, že Citrus Bloom, ktorý môžete použiť ako osobný parfém. Veľmi veľa ľudí ho má veľmi rado aj teraz, pretože je to taká opäť kvetnatá citrusová vôňa, ktorá nás ťahá hore. A vieme, že keď chceme niečo dostať do tela, tak absorpčná schopnosť kože. Nie je to iba parfém, dievčatá a chlapci. Je to liečivo, pretože funguje to na tých všetkých úrovniach, ktoré my tu vlastne milujeme. Takže poďte do toho, kliknite, kým je, pretože keď nebude, potom nebude. Zuzka, ďakujem ti veľmi pekne za tento podcast. Pozdravujeme. Ahojte.